piatok 22. marca si do Strednej odbornej školy Politechnickej v Kňažej prišli svoje zručnosti preveriť žiaci základných škôl. Zúčastnili sa už 5. ročníka zábavnej technickej súťaže pre dvojčlenné týmy s názvom Technický šikula. Pre nás je vždy dôležité nachádzať mladých ľudí, ktorí sa zaujímajú o techniku a verím, že aj takýmto spôsobom v nich podporujeme tú motiváciu sa v tejto technickej oblasti zlepšovať a niečo si dokázať. Táto súťaž už roky robíme pre žiakov základných škôl z celého regiónu, občas prídu aj nejakí liptáci a robíme to pre študentov 7. a 8. ročníka, ktorí už sa začínajú možno aj profilovať pre to svoje ďalšie stredoškolské štúdium, takže veríme, že možno časť z nich tu nám privítame ako naše budúce strojárske a elektrotechnické talenty. Máme nedostatok odborníkov, hlavne tých tradičných remesiel. Z tohto dôvodu vlastne filozofia našej školy je taká, že chceli by sme podporiť a pozdvihnúť tieto tradičné odbory. Povedomí aj rodičov, aby netlačili tých žiakov na vysokej školy, nechceli mať z nich len vysokoškolákov, lebo po ukončení školy nemajú uplatnenie na trhu práce a nemôžu si nájsť zamestnanie, čiže aj tak je to zbytočné. Tak nejakou takou víziou tejto školy je podporiť a pozdvihnúť tieto remeslá, aby zbudili u rodičov, u žiakov záujem a začali nejako propagovať svoje deti pre takéto štúdium. Súťaže sa zúčastnilo 40 žiakov, čakali ich 3 stanovištia, jedno praktické a 2 na rozvíjanie mysle. Celá súťaž trvala 180 minút. Týmy sa snažia čo najrýchlejšie vyriešiť zadané úlohy a následne zostrojiť jednoduchý výrobok podľa priložených výkresov a s pomocou určeného pracovného náradia. Súťaž prebieha tak, že máme vytvorené rôzne technicko-zábavné stanovištia a pri nich sú vlastne pridelení naši žiaci, ktoré už tieto aktivity ovládajú a pomáhajú svojim mladším spolužiakom zo základných škôl, pomáhajú im zvládnuť tú úlohu, pomáhajú im možno s nejakými drobnosťami, ktoré oni ešte na základnej škole neprešli. Proste robia všetko takú tú podporu pre nich. Chceme vyskúšať takú súťaž, sme tu prvýkrát. Zatiaľ nám to ide, ale neviem, či sa nám to podarí. A dobre to tu je, vybavenie dobre, na rade všetko, aj majstri sú tu dobrí. Podľa mňa to je super, aspoň sa zúčastníme, je to zábava, aspoň sa učiť nemusíme. Ideme vŕtať diery a ide nám to zatiaľ dobre. No. Naučíme sa veľa vecí, pracovať s vecami a tak. Vyrábame úskač na oreky a ide nám to zatiaľ veľmi dobre, len už nemáme moc toho času, 10 minút, musíme to stihnúť dorobiť, aby sme to vyhrali, dúfame. Baví ma to, zabava, zabavím sa. Vyrábanie ide, skazilo sa nám to 3-krát, ale pokračujeme a dúfam, že to urobíme. Na súťaži Technický šikula prezentoval svoj výtvor aj študent Strednej odbornej školy Politechnickej, ktorý zostrojil funkčný model prieskumného pásového vozidla. Ako prvý bol nápad, základné náčrty na papier, nejaká zhmotnená myšlienka. No, hodil som to do programu, do 3D programu modelovacieho. Vypočítal som si cez vzorce prevodovky všetky potrebné dimenzie, ktoré potrebujem, aby to vlastne vydržalo tie tlaky, ktoré to má vydržať. Keď už to bolo celé namodelované, prišla doba testovania. Tam vlastne som od testovania tých prevodoviek prišiel som k testovaniu elektroniky, aby to zvládalo. Nejaké uchyty motorov, ktoré tam sú, nejaké doľaďovanie v prevodovkách a následne som to celé poskladal dokopy a je to už funkčné. Prevodovka je tvorená z dvoch hlavných obvodov, ktoré sú spojené cez diferenciály. Jeden obvod tvorí riadenie a druhý obvod tvorí vlastne jazdu dopredu dozadu. Keď sa tieto obvody spoja, dokážeme robiť pomerne komplikované veci. A táto prevodovka je pomerne komplikovaná, ale dá sa použiť pri tých najvyšších rýchlostiach a hlavne je veľmi presná. Žiaci tým, že sa dostávajú do takéhoto prostredia, aj vidia, čo ich možno v tom stredoškolskom štúdiu budúcnosti čaká. A keď nie v stredoškolskom, tak možno, že tu napáchnú trošku vôňou tej techniky a budú sa tomu venovať aj na vysokých školách. Lebo mám taký pocit, že naozaj to technické vzdelávanie, ako keby mnohých ľuďoch rezonovalo ako cesta veľmi namáhavá. A ja si myslím, že je to cesta nie len namáhavá, ale veľmi užitočná a často aj zábavná.
Stredná odborná škola Politechnická aktuálne čaká na vyhodnotenie a spustenie dvoch projektov. Budú prerábať školský internát a čakajú aj na vyhodnotenie debarierizácie. V rámci toho by sprístupnili priestory školy, ktoré doteraz neboli debarierizované.